Rád maluješ? No ten hej. No tak, toto je ešte taký špeciálny balíček. Ďakujeme. Ďakujeme. S pastelkami na vymalovávanie taštičky. Nemáme ďalej. Ďakujeme, ahojte. Super! Chceli by sme pozdraviť všetkých za televíznymi obrazovkami hlavne, že nám fandia Eurošport 2. Ďakujeme celému spravodajstvu a ešte Miro by chcel dodať niečo. Je to super, ďakujem, že takíto bezci, ktorí behali predtým dlhé roky, prestali a znova začali. Mňa nemyslí, ja som v živote nebehal. To je super. Škoda, že nám chýba hlavný novinár, ktorý ešte stále spinká, ktorý tu mal už dávno natáčať, ale to nevadí, no. Nevadí. To nevadí, ale my to zvládneme aj bez nich. Perfektné, ďakujeme veľmi pekne. Máte zač, A držíme palce. Kde to bude prosím vás odvysielané? Teatri. Teatri? Vo večerných hodinách. STVR. Áno, STVR, teraz ponovom. Dobre, ďakujeme. Takže toto je náš nočný doprovod, naši pracovníci, servisní technici. Ako sa vám doprevádzalo? Velice dobre. Velice dobre? Velice dobre. Troška bol terén taký v oráčine, ale dobre to bolo, dobre to bolo. Dobre, ďakujeme. Nedela 6:15, odovzdávka Selca. 5:35, Mirko. 5:35. Tempo? Tempo 5:35.